Zdravím všetkých pri ďalšom pokračovaní Kerbal Space Program a v tomto let's play si pozrieme ďalší easter egg. Tentokrát je to už, tuším, starší easter egg, minimálne z 0.18. Myslím, že tak. Není ani tak ďaleko, stačí na malé prúdové lietadielko, ktoré som si postavil, v podstate dve krídla, dve malé, jak to volá, kontrolné plošky vzadu, jeden prúdový motor, jedno nasávanie SAS a kokpit a ešte tri kolesa. Náš cieľ je jeden z týchto ostrovov, ktoré sú hneď pred KSP. Nie sú moc ďaleko, fakt je to kúsok, dá sa tam doletieť v podstate čímkoľvek. A ja tu troška zrýchlím video, preto len nebudete pozerať, ak tu letím 5 minút alebo koľko, jedným smerom zatáčam a tak. Je to spomalím, keď už sa budeme približovať. Tento easter egg vznikol popri jednom livestreame, keď boli developeri tejto hry a bavili sa, že čo nové veci, aké nové veci pridali. Hlavne pre tú 0.18, to bolo ešte predtým, hovorili, že čo všetko nové bude. A jedného z developerov napadlo, že by mohli na tieto ostrovčeky dať letisko, také staré letisko. A čuduj sa svete, hneď tam aj bolo. Ešte ten developer vravil, že hneď to ide teraz spraviť. Tak keď bol ďalší stream, tak už som sa ho ja na to pýtal, išiel to ukázať. A na tomto letisku, to vypadá ako letisko z druhej svetovej, alebo tak, na čo bývalo niekde v oceáni, keď bojovali Američania s Japoncami, také proste úplne staré pieskové letisko, piesková dráha, všetko. Neviem, či sa mi podarí trafiť na dráhu, asi nie. Nebudeme riskovať rozpadnutie sa, pristaneme kúsok vedľa, ale to není to vôbec zlé, celkom som sa trafil. Napravo vidieť vežu a tri hangáre a v jednom z tých hangárov je to, čo vlastne hľadáme, ten easter egg. Pre ľudí, ktorí sledujú KSP už dlhšie, to bude veľmi, veľmi známa vec. Ešte sa tam musíme ale troška dotrepať, budem tam snažiť sa zabočiť. Ops, idem troška rýchlo. Vypnem radšej motor. Dúfam, že neuletím niekam do mora. Troška sa prerobili brzdy. Predtým, keď ste zamačkli Bčko, čo je ako brake, brzda, tak kolieska brzdili skoro okamžite. Momentálne spomalujú, až kým nezabrzdia. Čo mne sa ľúbilo skôr to predtým, lebo som mal väčšiu kontrolu, že mačkal som pomaly postupne Bčko a celé lietadlo spomalovalo. Teraz mačkám Bčko a nie som si docela istý, jak dlho bude trvať zabrzdenie. Ale zase to má výhodu, že sa ľahšie pristáva s tými brzdami. Predtým sa stávalo, že ste mačkli Bčko, podržali troška dlhšie a v podstate vás to prevrátilo, jak to zabrzdilo. Čiže má to svoje plusy, minusy, možno otázka zvyku. Ale ideme tam k tomu celkom presne. Teraz nás otrvačnosť dole kopcom. Tak, ešte kúsok. Bolo by dobre zistiť, či sa dá prejsť tými hangármi. Dá, dobre, rozpadol som sa. Teraz no, brzdí. Bečko, stop. Stoj. Dobre. Poďme teda. Á, tamto je hneď prvý hangár, správa. Poďme tam dobehnúť. Teraz ma napadlo, že som mal zabrzdiť lietadlo a že som nedal schodíky. Ja neviem, ak sa teraz dostanem späť do lietadla, lebo v pláne bolo aj návrat.
Kerbal Space Program je pomerne jednoduché sa dostať jedným smerom, ale skutočné umenie je plánovať aj návrat bezpečný, teda s Kerbíkmi, že to prežijú. Ja som mal v pláne, že odtiaľto znova odletím a pristanem na našej pristávacej dráhe. No uvidím, čo sa bude dať robiť. Pozriem sa teda, tu je ten náš easter egg. Je tu stará palivová nádrž, starý motor a hlavne kapsla Mark 1. To bola vlastne, tuším, prvá kapsla, prvý kokpit, ktorý bol v Kerbal Space Program. Teraz je už momentálne, už sa nenachádza v hre. Tuším, je v deme ešte. Ruku do ohňa by som za to nedal, ale mám taký pocit, že v deme sa nachádza táto kapsla ešte. Pozrieme sa tuto do tejto kontrolnej veže. Neviem, či sa dá ísť donútra. Napravo sledujem naše lietadlo, jak sa pomaly hýbe jedným smerom. Ne, asi donútra sa nedostaneme. Ale pekná väža. No nič, skúsme teraz sa dostať do našho lietadla. Vyskočiť tam asi nevyskočím, to som už skúšal. No ale za pokus nič nedám. Poďme tam vyskočiť. Hela, op. Nič. Ne, vôbec nechytá sa. Preto len to je vysoko. Skúšam sa prepnúť do riadenie tohto lietadla, ale bez Kerbíka ho nemôžem absolútne ovládať. Chcel som, že zložím koleso predné, nastúpim a zase ho zdvihnem. To by bola jedna z možností. Keby som na to nalepil telo zo sondy. Môžem potlačiť cez koleso lietadlo. Možno, že na ten kameň, keď ho pritlačím bližšie, tak sa bude aj vyskočiť a vyskočiť na krídlo. Tomu sa, že mohol som dať na toto lietadlo miesto kokpitu ako hlavné telo, dať telo z sondy. Tým pádom by sme nepotrebovali Kerbíka na ovládanie a mohli by sme vystúpiť a prepínať sa medzi Kerbíkom a našim lietadlom. Hop, to sa zase odrazilo. Zavádza nám. Zavádza nám asi ten prúdový motor. Hop, stoj. Dobre, teraz to ide pomaly dozadu. Skúsim vyskočiť na daný šúter a preskočiť na druhú stranu. Dúfam, že to pôjde, tu sa mi to zdá také zošikmenejšie. Ops, nič, skoro, ne. Jej. No, pomeň, šup. No, vydráp sa hore. Možno, že z RCS triskami. Áno, som tam, dobre. Podarí sa mi preskočiť na krídlo? Op, sakra. No, žiadny skokan do diaľky to není. Skúsim to posunúť tak, aby... Tak, aby mi... Aby ten prúdový motor bol troška na boku a krídlo dosiahlo až k kameňu. Nejde to. Skúsim to posunúť odtiaľto. Tá detekcia zrazenia sa Kerbíka s tou súčiastkou na kolesách je veľmi, veľmi zlá. Respektíve zdá sa mi, že to ide iba zpredu. Z boku sa mi zdá, že to moc nedetekuje tú kolíziu. Vidíte, prejdem cez to a nič sa nejde. Budem to tam musieť nejak dostrkať. Tak, skúsime to teraz. Môže by sa dalo vyskočiť na motor.
Zase nám odchádza vozítko. Musím otrgnúť, aby pomaličky prichádzalo ku tej skale. Tak, ešte kúsok. Tak, ne, mimo. Tak. Troška to tu zablokujem. Aby sa to nehýbalo ďalej. Tak, to by mohlo byť... Stoj! Asi by bolo možno aj ľahšie záchranné lietadlo dvojposádkové, teda s miestom pre druhého člena, ale teraz to pomaluje, pohybuje teda smerom ku kameňu pomaly, rýchlo, rýchlo, rýchlo a skočíme na motor. Á, fantastické! Sme tam. Teraz nejak sa dopravíme do kokpitu. No, už sme skoro tam. No, poďme. Dúfam, že nevypadnem dole, to by ma nasralo. No, šup, šup. Dobre, chyť sa. A sme tam, výborne. Dáme naplne pecky motor. A pôjdeme hore. Nejak nám to nefunguje. Čo je, prečo ideme vyššie? Ježiš, SIS mám zapnuté. Dobre, už mám kontrolu. Fú, dobre, že som to nenapral do vody. Dobre, tak už sme bezpečne vo vzduchu. Tam je naša kerbal, tam je naše kerbal control centrum. Nasmerujeme sa tým smerom a pokúsime sa pristáť. Ja tu zrýchlim zase kúsok video, až kým nebudem pristávať. Takže teraz to dáme takým super turbom zrýchleným. Není to ďaleko, je to fakt kúsok túto cez tú vodu. Budem sa snažiť pristáť zase na našej dráhe. Táto dráha je ďaká Bohu väčšia. Takže nemal by to byť až taký problém. Je malé krivo. Musím troška doprava zabočiť a potom doľava. Dal som už výkon motoru na polovicu, aby sme nešli moc rýchlo. Tak, teda sme už zase v normálnej rýchlosti. Sme moc krivo, ešte sa musíme dotočiť. Vypol som už motor, to už doplachtíme. Dúfam. Strácame rýchlosť pomerne rýchlo. A no, myslím, že sa trafím aj na našu pristávaciu dráhu. Áno. Rýchlosť máme v pohode. To bude... Ojoj, dobre, dobre. Krásne pristátie. Teraz už len brzdy. Sakra, ne... Ups. OK. Ne G-čko, ale B-čko sú brzdy. G-čko je podvozok. No, stalo sa to, že som... Jak som tu troška spanikáril a mačkol som G ako Gustav, miesto B ako Barbora. Nevadí, tak toto bol Vlado Portos. Dúfam, že sa vám táto časť páčila a uvidíme sa neskôr.